Vieš, čo si myslím, Luis Miguel? Že som sa kvôli tebe už dosť ponižovala. Kvôli tebe by som urobila čokoľvek. Už to ani nie som ja. Ako by som bola niekto iný. Niekto bez vlastnej identity a vôle. A to nie je správne, láska. A ja mám právo na život. Ako mu je? Stále má vysokú teplotu. Hlásili to na všetkých staniciach. Tú správu o únose prebrali všetky médiá. Poviem mu to. Musí vedieť, kto sú jeho nepriatelia. Ale to bude to posledné, Valentína. Buď na Fontanovcov zabudne, alebo sa im zoprie. Presne tak. My už nemôžeme urobiť nič. Rozumiem ti. Ja som sa s ním vlastne už rozlúčila. Luis Miguel nikdy nechápal, čo nás dvoch spájalo. Ja som bola všetkému na vine. Ja som mohla za všetko, čo sa stalo. Aj Elenina smrť bola len a len moja vina. Chcem s tým skoncovať. Zabudnúť nemôžem. Ale odísť musím. To bude najmúdrejšie. Pôjdem, nezabudni. Nesmie ťa vidieť. Kam ideš? Navštíviť